Milí naši poslucháči, je tu koniec roka a s ním už neodmysliteľná anketa poslucháčov Rádia Ragtime. Najlepšia skupina, speváčka, spevák, pesnička, album, domáci interpret, udalosť, prieser, najlepší moderátor a najlepšia relácia Rádia Ragtime. To je 10 kategórií, ktoré sme pre vás pripravili. A aby sa vám lepšie spomínalo, tu je jedna z 3 hudobných rekapitulácií roku 97. Cek. Adam je pán textár. Číslo B3 žije, profesionálne zvládnutá robota. Vianočné pečivko na dištanc, Cake Distance. Okolo Hradce, malé zahrádce. Daniel, prečo si mi toho biznismena tak spočítal? Echo and the Bunnyman. Faith No More vydali album roka, napriek tomu im chutí Last Cup of Sorrow. Čudné. To je odpad. Garbage, number 1 crash. Agentka Skaliová nezvestná už niekoľko mesiacov, naposledy videná v spoločnosti chlapíka menom Hell. Automoto revuje. Cosmic Grill. Ja jeho, on ju, ona jeho, on mňa, on jeho, každý každého, len Divine Comedy o tom nevedia. Only Gravel and Needles. Skutočne si ma dostala. Čerstvý monzún z Británie, Manson a Texas. Nabolehla lekárnička Trenta Reznora, Perfect Drug. Cars, compact disc players, electric tin openers, fucking big television, všetko by bodlo. A bebeho Bassett Angus si kýchol. Slis. Smack ma bitch up. Čo chcú? Čeho? Ako sa volá ten vták, čorkar? Your new cuckoo. Z plitkého hrobu Trainspotteri sa dostali späť do života, aj o tom sú Ash. Chamba Wamba dali dementi, že by niekedy vôbec nahrali túto pesničku Tap Thumping. Tlačiť punku punc, vedia Green Day. Say what you want. A ja som povedal, že nič. Texas. Pošli pryč, holčičku jakousi. Proč ty si taková Cody. smutná, když to s tebou dělám? Muscle and Fitness, najtučnejší spevák medzi kulturistami, LL Cool J. Jarvis Cocker by sa medzi nimi stratil. Ďalší tučný. Čo bude? Nič? Poďme ďalej. Gang. Tak kto by si toto nezapamätal? To by musel byť už nejaký Blue Boy. Haló? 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 Sorač, le číslo. K Metalike ženy nepristanú. Faithful of Us sucks. That's right. Bola už Oliva? Áno, aj s tretím okom slepým sa dá robiť muzika. Third Eye Blind.